A poďme sa teraz venovať aj ďalšej téme, a síce dovolenkovej. Opustíme toto pochmúrne, studené počasie a ideme za slnkom. No, my už pozeráme do budúcnosti, rok 2020, a ja už spovedám Noru Fedorovú, generálnu riaditeľku cestovnej kancelárie Saturn. Dobré ráno, že podľa nej je taká, že hitovka roku 2020, čo to asi bude za krajina, a už máme náznak. Tak určite to bude Cyprus a to druhé bude Turecko. To už je vidieť podľa toho predbežného predaja teraz. To znamená, predbežný predaj už sa začalo s predajom s first momentom. Je to výhodnejšie, lebo väčšinou čakajú ľudia na last moment. Ja mám pocit práve, že posledné roky sa ľudia poučili z letnej sezóny, kedy vo väčšine prípadov tie last minuty boli oveľa menej výhodné ako tie first momenty. Čo sa týka poskytovania tých ubytovacích kapacít, lebo viem, že kamarátka chcela ísť s ďalšími troma rodinami, no ale kde už na last moment 4 izby zoženiete? No, to celkom isté nie. No je tam tá šírka výberu určite, ale vráťme sa na Cyprus, lebo ja pozerám tie obrázky a to je tá krajina, že kde je 330 slnečných dní v roku, ale hlavne, čo ja som počul ľudí, že veľa krásnej prírody. Kvôli tomu to chodí, alebo čo je to lákadlo? Určite, tak Cyprus je tretí najväčší ostrov v Stredozemnom mori, čiže je tam naozaj čo robiť. Je tam okrem teda fakt kilometrov krásnych pláží, dokonca na severnom pobreží, teda na severnej časti Cypru, čo je tá turecká časť, aj nedotknutých, pretože ten juh je už trošku viacej zastavaný. Čiže oveľa viac Slovákov smeruje posledné roky na tú severnú časť, na tú tureckú časť. A je to tým, že sú tam novo postavené tie rezorty, čo máme my rádi Slováci. Je tam tá turecká kvalita služieb a ja hovorím, že grécke more a pláže, pretože sú tam také tie pláže s bielým pieskom, s pozvolným vstupom, teplé more, ideálne pre každého. Čiže aj rodina s deťmi, aj poznávačka možno? Určite aj pre tých, ktorí radi poznávajú, pretože Cyprus má pohorie až do výšky 2000 metrov s krásnymi kláštormi. Hlavné mesto Levkozia, ktorá je grécka, aj turecká, čiže máme možnosť vidieť aj ten kontrast tých kultúr, ochutnať tú výbornú stravu, takže tá kombinácia je veľmi dobrá, no a pre detičky akvapark a animačný program. No animačný program, ten je dôležitý, lebo na to sa veľa ľudí pýta, že chce si oddychnúť, ale aj deťom zabezpečiť program, takže nemusí sa rodičia obávať. Práve tým, že sú tie rezorty naozaj veľmi veľké, je tam čo robiť aj pre tie rodiny s deťmi, že je tam veľké množstvo aktivít. Či už sú to vlastne tie rôzne súťaže na pláži, alebo akvaparkové aktivity, alebo futbalová akadémia, či plavecká akadémia, kde sa detičky naučia vlastne spolu s trénermi plávať, alebo hrajú počas dňa futbal. Čiže nie je to len takéto vylihovanie na pláži, ale taká aktivná. Veľa ľudí sa pýta na bezpečnosť, kamkoľvek cestuje, na to, či treba víza, aká je tam bezpečnosť a či nebudú mať nejaké žalúdočné problémy. To sú najčastejšie otázky, s ktorými sa ja stretávam. No tak výhodou Cypru je to, že vlastne je to európska krajina v rámci Európskej únie, čiže letí sa do Larnaky, už sa teraz nelieta do Erdžanu, už je v podstate len priamy let, čiže bez medzipristátia. A odtiaľ ten transfer je cirka hodinu, hodinu a pol do týchto letovisk, podľa toho, ktoré letovisko si klienti vyberú. A bezpečnosť je určite úplne v pohode. Áno, na ostrovoch väčšinou tá bezpečnosť býva väčšia, lebo to by tam. Tam sa chodí dovolenkovať. Tak, toľko Cyprus, ale spomenuli sme aj Turecko, to si dáme v ďalšej polhodinke. Veľmi pekne ďakujeme pre túto chvíľu.